prešli o kusok ďalej a nočným autobusom sme dnes ráno prišli do dedinky Bjørnholvin. Zobrali sme si taxíka a sme na ceste ku krásnym vodopádom, kde by sme sa chceli aj vykúpať. No sledujte, ako to dopadne. Našli sme jeden vodopád, ale nie je to to, čo sme očakávali. Takže vybavujeme s lokálmi cestu k tomu správnemu. Uvidíme, či sa nám to podarí. Prekonali sme už dve kaskády a hľadáme cestu treťou za našim vytúženým vodopádom. Tak dúfam, že ho nájdeme. Zatiaľ to tu vyzerá takto nejako. Tak tu nám cesta končí. Nevieme, či sme to naozaj našli. A zdá sa, že cesta k vodopádom je aj tento rok pre nás zakliatá. Dúfajme, že sa nám v budúcnosti bude dariť lepšie. Ale zase prechádzka to bola fajn. Ideme si omočiť nohy. Vybrali sme si túto lagúnu a prvé tohto ročné kúpanie sa vonku. Poďme na to! Aquabelly. Dokúpané. Prezliekanie späť do civilného oblečenia bolo trošku náročné, že pretože o kaskádu nižšie sú domáci na nejakej party, tak sa prišli na nás pozrieť. Babi tvrdia, že hlavne na mňa, na moju bielu riť. Ja si myslím, že prišli kvôli ním, ale videli najviac mňa. Stáva no, sa. Ja po písanke som ich vôbec nezaujímala, ale jak si ti dal do legáte, tak... Súhlasím. To znamená, že všetci... Prišli za tebou. Chcú vidieť mňa. Dorazili sme do dnešného druhého cieľa. Dochajte sa.